Dobrý deň, vítajte u dnešného videa. Dneska si ukážeme, ako si vložiť mapu do Minecraftu. Pôjdeme na stránku Minecraft Forums, ktorú budete mať v popise videa. Je to stránka, na ktorej si môžeme stiahovať textúr packy, mapy a všetko možné do Minecraftu. Takže pôjdeme trošku nižšie a ja som si tu vybral práve mapu Skyblock a my si teraz stiahneme verziu Skyblock 2.1, klikneme na to a zobrazí sa nám táto stránka. Tu chvíľučku počkáme, to sa nám zobrazí please wait a okolo 5 sekúnd by sa nám to malo načítať a klikneme na skip ad. Teraz sme na Skyblock Forums. Tu si klikneme na download. A tu si už môžeme vybrať nejakú verziu. Takže napríklad Skyblock V1.0 aj Hardcore mod sa dá vybrať. A my si vyberieme Download Skyblock V2.1. Klikneme na to. Teraz sa nám začne Skyblock stiahovať. Ja si to zruším, lebo mne sa už Skyblock stiahnu. Takže teraz si môžeme vypnúť prehliadač a zapneme si zložku, alebo otvoríme si zložku, kde sme si stiahli našu mapu. Takže ja to mám v prevzatých súboroch. Teraz si zapneme štart a tu si napíšeme percento app data percento. Tuto sa nám dá zložka rooming, otvoríme ju. Tuto otvoríme zložku .minecraft a tu otvoríme zložku save. Teraz stačí, aby sme si zobrali ten súbor, alebo tú mapu, ktorú sme si stiahli. Otvoríme to. Tuto si vyberieme napríklad Skyblock a túto zložku tam hodíme do toho saves. Keď sa nám to tam vloží, už si môžeme iba zapísať Minecraft a zahrať si. Takže to je z dnešného videa všetko a my sa uvidíme niekedy u ďalšieho videa. Takže čau čau.